víkend v Trenčíne. Takže Luigi a jeho 127 uturbená šampión z minulého roka dneska určite nepríde, ale Tomáško, neviem, či nás počuješ, alebo keď niekto nahráva, tak si to možno vypočuješ na videu. Cítime s tebou a skladaj Fiatko neskutočne. Ferrari v podaní Tomáška Polonca, pripomínam, pre jeho fanklub dneska nepríde, čo je nám veľmi ľúto. No a momentálne myslím, že Opel Astra to má zrátané, pretože na pravej strane vidím nápis Yamaha Racing, čo skúsení asi poznajú. Neviem, či je to Nemec alebo Roďo. Počkaj, na široko sú plecia. Takže Roderick Angleta. Nemôžem povedať nahlas, že kaktusový muzíček, tak ho voláme v Leviciach. Takže počkáme si na tento rozstrel. Pripomínam, že na pravej strane je jedna oskučná atmosférická 198 konských síl. Takže poprosím pánov motocyklistov, cca 5 minút budú štartovať auta a potom ideme na motorky, takže môžete si kľudne nahodiť svoje ochranné hodiny. Cca 5 minút ideme s autami a budeme to striedať na motocykle, takže cca 5 minút.